všetkým fanúšikom športu, obzvlášť toho loptového a halového, a teda basketbalového, môžeme si to takto povedať pekne, jednou vetou, pretože šiesta časť Pod krídlami práve teraz prichádza na vaše obrazovky. No a ja sa na tento rozhovor veľmi špeciálne teším, pretože po mojej lavici sedí aktuálny asistent trénera basketbalového klubu BC Prievidza, Maroš Hanveci. Maroš, vítaj, ahoj. Ahoj, čau. Zdravím. Aby sme si približili, kto je trošku Maroš Hanveci, tak vedzte, že je to mládežnícky tréner roka zo sezóny 2014. Rodák z Rožňavy, absolvent Fakulty telesnej výchovy a športu v odbore trénerstvo. Maroš vo svojej trénerskej kariére získal mnoho titulov, my vypichneme len tie najaktuálnejšie, a teda druhé miesto v lige v pozícii asistenta trénera MBK Komárno. Takisto je to aktuálny víťaz slovenského pohára s basketbalistami BC Prievidza, no a aj aktuálny tréner juniorov a rovnako tak asistent Krunoslava Krajinoviča. Maroš, pohár je náš, je to doma. Aký je to pocit získať slovenský pohár? Je to skvelý pocit, ako myslím si, že keď sme sa bavili v útorok, všetci sme chceli, a vlastne v pondelok pred zápasom tej Žiline, všetci sme chceli poraziť a byť na tom domácom turnaji, poraziť tú Žilinu a hrať ten domáci turnaj, rozdačiť sa nejako tým našim fanúšikom. Vtedy sme vôbec nikto nerozmýšľali nad tým, že dá sa vôbec vyhrať ten pohár, a o to je to krajšie, že sme dokázali ukončiť sériu s Interom, tú nelichotivú vyhrať nad Interom a dotiahnuť to až do víťazného konca. Takže určite ten pocit zadozučinenia je naozaj skvelý aj v rámci tvojej strany, pretože my vieme o tebe, že ty vlastne vykonávaš takú tú celú čiernu robotu a je to naozaj veľká práca. K tomu sa samozrejme dostaneme. My chceme len povedať, že v čase natáčania oslavuje Maroš Hanveci svoje narodeniny, takže aj vy, fanúšikovia, vám môžete dole v komentári zanechať vaše blahoželania a my mu takisto z tejto produkcie želáme všetko len to najlepšie, Maroš, najmä ďakujem. Teda veľa zdravia. Aby sme aj vám a samozrejme aj Marošovi približili, čo ho čaká, máme nachystaný set otázok, konkrétne ich bude 10, no a následne 4 fanušikovské otázky, z ktorého budeš musieť vybrať jednu, ktorá získa následne 2 vstupenky na najbližší domáci zápas. Myslím si, že je to jasné, vám fanušikom samozrejme ďakujeme za to, že ste sa zapojili, či už prostredníctvom Facebooku alebo Instagramu, do kladenia otázok práve asistentovi trénera, ktorým je Maroš Hanveci, no a my práve teraz začneme prvú časť, toľkšou pod krídlami s Jantým práve tou povinnou jazdou, a teda otázkami. Maroš, začneme tak žoviálne, ale začneme, myslím si, že od úplného prvopočiatku a od začiatku. Kedy a ako si sa dostal vlastne k basketbalu? To bolo ešte na základnej škole. Môj otec hrával basketbal, ja už ako malé dieťa som chodíval s nimi na zápasy, na tréningy, sa pozerať, sem tam si tam na strane driblovať ako malé dieťa. A brávali ma aj na zápasy vonku, kde sem tam niekde prespali, tak som chodil, bol som šťastný, keď som mohol ísť s nimi, to ma asi dotiahlo k tomu basketu. No a potom počas základnej školy som začal trénovať a postupne som hrával za žiacke kategórie. Keby si sa mohol možno pozrieť do tej hráčskej kariéry, tak máš určite nejaké úspechy a vedel by si nám zo pár vypichnúť, že ktoré sú pre teba tie také naj? Tak asi najväčší je hráčsky je, že sme dvakrát boli druhý v prvej lige a nakoniec na konci mojej kariéry, keď už som končil a začal trénovať, tak sa mi podarilo s Karlovkou vyhrať tú prvú ligu s mužmi. Vtedy bol trénerom takisto Rišo Ďuri, s ktorým som nakoniec bol potom v Komárne, takže to bolo asi tie najväčšie hráčske. Samozrejme, basketbalová kariéra má svoje pozitíva aj negatíva a my sa teraz pozrieme aj na tú odvratenejšiu tvár alebo stránku. Zažil si nejaké sklamanie, ktoré u teba, aj keď možno by sa to tak nemalo povedať, ale je také, že toto si pamätám najviac, toto je moje najväčšie sklamanie? Neviem, či najväčšie tých sklamanie, možno viacej. Ma strašne nazmrzalo tá prvá sezóna, keď som tu bol, s Ryanom vypadnutie 0-3 s Komárnom, kde sme mali lepšiu pozíciu. Potom, keď sme boli pri reprezentácii s Ďurišom, vypadnutie za divízie, kde sme my rok predtým postúpili, ale strašne nás mrzelo, že sme sa tam nedokázali aspoň na tú ešte o jeden rok udržať, hej. Takže to sú, každá jedna prehra mrzí. O to viac mrzí, keď je to, povedzme, vo finále alebo niekde, takže každá takáto prehra nejako zarezonuje. Takže určite aj tieto, povedzme, sklamania ťa dokázali niekam posunúť, možno na tú úroveň, kde si práve teraz. Keď sa pozrieme na ten aktuálny čas a na to obdobie práve teraz, tak vieme, že teda si v pozícii aj hlavného trénera pri juniorke, ale aj asistenta trénera. Čo ťa viedlo práve k tomu trénovať? Prečo si sa rozhodol trénovať? Mňa to stále bavilo. Mňa stále nejako bavila práca s deckami. Moja mama je učiteľka na základnej škole.
takže možno tam mám nejaký ten vzťah k tomu k tej práci s tými deckami. A po strednej škole, keď ja som začal pracovať, tak som začal, že popri baskete začnem aj trénovať, že ma to baví, že idem to vyskúšať. A takto som sa dostal akože k tomu trénovaniu cez nejaké decka, postupne až k tomu, že som sa dopracoval k tým vyšším kategóriám a až k asistentovi popri mužoch. Svoje trénerské umenie si dokázal vyšperkovať aj vysokoškolským titulom na Fakulte telesnej výchovy a športu. Keď sa pozrieš možno do tohto obdobia, do tohto času, študijné časy sú také krásne, pravda? Je to obdobie naozaj, na ktoré človek rád spomína, sám o tom viem svoje, ale teraz si ty ten človek, ktorý by nám to mohol približiť, že keď by si možno aj inšpiroval nejakých fanúšikov, ktorí chcú byť trénermi, povedzme, byť a Maroša Elmeciho, povedali si, chcem byť aj ja tréner, a Maroš bol na FTVŠ, čo by si im odporúčil, aké rady by si im dal? Tak určite, ja som, môjim cieľom vyštudovať vysokú školu bolo to, že chcel by som sa nakúknúť do toho najvyššieho basketu. A keďže pravidlá sú nastavené na Slovensku tak, že tréner, ktorý chce byť asistentom alebo trénerom v extralíge alebo pri reprezentácii, mal by mať najvyššie vzdelanie a FIBA licenciu, a FIBA licencia sa dá získať len najvyšším vzdelaním, tak som sa rozhodol, že idem študovať. A nebolo to jednoduché, nie som nejaký excelentný študent, ale boli to skvelé časy, veľa som sa naučil, mal som veľa príležitostí, už popri tom niekde sa zdokonalovať, veľa kontaktov som nazbieral ohľadom toho okolo basketbalu, aby som vedel, že čo, ako sa ďalej posúvať, takže ja si myslím, že kto to chce vyskúšať, kto chce hlavne byť tréner, tak určite odporúčam to štúdium, hlavne mu to dá veľa po tej stránke, ako si nastaviť tie veci, ako si ich dať, ako si ich plánovať, a to je určite super. Takže na študijné obdobie spomínaš určite veľmi. Určite, veľmi. V roku 2014, možno to bol pre teba azda taký z tvojho osobného pohľadu možno najúspešnejší rok, si sa stal mládežnickým trénerom roka. A mojou otázkou na teba bude, že či ťa toto ocenenie posunulo niekam ďalej z hľadiska nejakého zadozučinenia, zdokonalovania a podobne. Tak určite ma to posunulo. Som bol veľmi rád, že sa mi to podarilo. Vtedy to bolo pre mňa o to prekvapivejšie, to bola to prvá sezóna v juniorke pre mňa, to bol môj prvý juniorský tím, s ktorým sme získali titul, a potom prišlo toto ohodnotenie, čo som bol veľmi šťastný, a posúvame to samozrejme. Každé jedno ocenenie, ktoré človek dostane, by ho malo posunúť dopredu a chcieť byť lepší a lepší. Keď sa pozrieš možno naspäť aj do tých sezón predtým, aj tvojho pôsobenia v Komárne a v Karlovke, určite si mal silných a kvalitných hráčov, ktorých možno môžeme vydávať aj teraz v niektorých športových blokoch a športových novinách. Keby si mal vyzdvihnúť niektorých hráčov, ktorý a prečo? To je ťažko, ale trénoval som veľa. Mal som v juniorke dokonca v Karlovke aj Pasovského, ktorý je teraz tu, je odchovanec Prievidze, mal som Halmeša. Ale myslím, že najviac mi zarezonoval určite ten prvý ročník. Bola tam možno tá najväčšia kvalita. Hej. Zostal tam Hliva, ktorý momentálne v Interi, zostal Abraham, ktorý sa javí, že môže byť dokonca lídrom, časom nejako keď dospie. Bol tam Doležaj, ktorý momentálne hráva za Syracuse v Amerike a hráva strašne veľa minút. Hej. Má celkom rolu svoju v tíme. Takže toto je asi taká trojica tých hráčov, ktorí to zatiaľ momentálne dosiahli najďalej. Mal som Matúša, ktorý odišiel minulý rok odišiel do Ameriky na high school. A verím tomu, že Matúš to dostane takisto ďaleko. A popri reprezentácii takisto som trénoval chalanov, mal s Máriom Ihringom, že sa stretli v reprezentácii, a kopec chalanov, ktorí to môžu niekam dosiahnuť ďalej. Takže dá sa povedať, že ty si ako keby takým tým trénerským etalónom, pretože tvojimi rukami prebehli aj títo chalani, ktorí teraz mutia vodu nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, čo je samozrejme aj dôkaz tvojej skvelej práce. Poďme sa pozrieť teraz možno trošku do toho vnútra, toho trénovania a toho coachingu, lebo veľa ľudí si možno myslí, že trénovať a coachovať je to isté. Nie je to až tak celkom. A keby nám to mal približiť asistent trénera, aktuálny víťaz slovenského pohára Maroš Elmeci, myslím si, že kto iný by nám to mohol povedať, že aký je rozdiel teda medzi coachingom a trénovaním práve v mládeži a v mužoch? Tak tam je veľký rozdiel. Pri tých mužoch je to viacej o tej nejakej tej taktickej stránke ako nejakej individuálnej alebo nejaké rozvojové. Zase pri tých mladých sa tí tréneri snažia rozvíjať tých hráčov, niečo ich naučiť. Či to už je v
tréningovom procese alebo v zápase úplne ináč. Je to u mužov, my sa pripravujeme za nejakým cieľom, za nejakým výsledkom, chceme vyťahnuť z toho týmu, ktorý máme, maximum. V tom okamihu, v tom zápase, na ktorý sa pripravujeme. Čo je v mládeži úplne iné, my sa zase snažíme v tej mládeži pripraviť tých hráčov na to, aby mohli byť súčasťou niektorého týmu. Zdokonaliť ich, snažiť sa ich naučiť čítanie hry v zápase, na tréningu, aby sa snažili stále na 100%. Takže myslím, že v týchto dvoch veciach je veľký rozdiel pri tom trénovaní jedného a druhého. Keď sa pozrieš na tú stránku toho coachingu? Tak aj tam je to. Tu ten tréner pri tých mužoch coachuje tým, ktorý vie, čo robí. Tí hráči väčšinou už prešli nejakým tým svojim vývojom. Samozrejme sú tam mladší, starší, skúsenejší, menej skúsení hráči. Ku každému pristupuje ináč, ale snaží sa ten tým niekde posunúť. Snaží sa im vysvetliť svoju filozofiu a presvedčiť o tom, že to je tá správna cesta. Kdež pri mládeži je to väčšinou je to striktnejšie, hej? Že ten tréner určí niečo, čo chce, kam chce tých hráčov dostať a snaží sa ich niekde dotlačiť do toho, že áno, toto je tá cesta a toto by ste už mohli vedieť alebo mali vedieť. Stretol si sa možno niekedy aj s niečím, že by ti hráči oponovali, že toto nebudeme robiť, toto nechceme robiť? Ani nie tak, že oponovali. Ono je to, každý hráč má nejakú svoju povahu a sú hráči, ktorí prídu na tréning a povedia, že urobím všetko, to čo tréner povie, bez toho, aby ma to nejako zaujímalo. A potom sú hráči, ktorí oferflú, ohundrú, ale zase urobia. A potom sú takí, ktorí prídu na tréning, možno nepovedia ani pol slova, ale idú možno na 30%. A ten tréner sa ich snaží nejako motivovať, ale myslím, že toto je asi tá najťažšia robota. Ja sa dovolím opýtať ešte jednu otázku predsa len v rámci tohto, pretože vieme, že situácia okolo rodičov, ktorí chodia na zápasy aj na tréningy, je možno niekedy vybičovaná a vyšpičkovaná viac. Možno tvoj odkaz rodičom, pretože všetci tréneri, keď povedia aj takto možno prostredníctvom médií, nejaký odkaz svojim rodičom, tak to možno pochopia úplne inak, ako keď sa len tak rozprávajú, ale predsa len. Je to zasahovanie tých rodičov aj do tréningového procesu alebo do toho zápasu väčšie ako bývalo kedysi možno za tvojich čias? Myslím, že áno. Ja som včera zhodou okolností zdieľal jeden odkaz bývalého trénera mládežníckeho z USK Praha, kde on mal presne talk show čisto len k tomuto a on rozprával o tých nejakých tlakoch, kde mu rodičia vypisovali alebo za ním chodili a pýtali si stretne, prečo ten môj syn alebo to moje dieťa nehralo viacej. Ja som za moje éry, keď mám spomenúť mojich rodičov, môj otec hrával basket, moja mama takisto, nikdy v živote nešli za trénerom a išli sa pýtať. Aj po zápase, keď niekde bol môj otec pozrieť na zápase, OK, kým ja som nezačal doma, že sa chcem baviť o tom, čo sa stalo a čo bolo na zápase, tak on neprišiel za mnou a chcel sa baviť o baskete. Hej? Že máme to aj tak vedia, že niekedy tie emócie po tom baskete sú negatívne, pozitívne. Ja sa veľmi nerad bavím hneď po zápase, lebo je to plné emócií, či už zo strany rodičov, z mojej strany. Väčšinou vtedy ľudia povedia to, čo nemajú, alebo to, čo nechcú možno povedať, alebo nemyslia to tak, ako to vyznie. Takže ja si fakt radšej nechám prejsť tou hlavou a potom to zanalýzujem a jedno s druhým. Ale k tej otázke tých rodičov, niekedy, v tom článku to ten tréner povedal veľmi dobre, niekedy tí rodičia sú ako keby ambicioznejší ako tie deti. A vtedy vzniká ten problém. Ak je rodič ambicioznejší a to dieťa nechce, bohužiaľ, tam je ťažko pomôcť a ťažko pomôže len ten tréner. Stretávaš sa, povedzme, aj s názormi, že je to náročné pre teba ako pre trénera niekedy absolvovať tie hlasy tých rodičov, alebo viac menej si tak obmeraný v tomto smere, že si s tým v pohode? Beriem to tak, že okay, v tom nejakom momente to niekto niečo povedal. Hej. Ja som ako hráč bol skôr taký temperamentnejšie ešte ako mládežník a komunikoval veľmi s divákmi, so supermi a neviem čo. A veľmi časom som prišiel na to, že to vôbec nie je dobre. A mne sa podarilo v jednom čase vyblokovať nejako úplne hľadisko a je veľa vecí, ktoré ja nepočujem počas toho zápasu. Keď sa sústredím fakt na nejakú tú hru alebo na nejakú tú situáciu v tom zápase, tak sa mi stane, že počula celá hala, ale mne to nejako prešlo okolo uši a vôbec som to nejako nezaregistroval. Takže naučil som sa to nejako púšťať von a potom, keď niekto niečo chce povedať, tak môžeme po zápase. Poďme trošku teraz na takú príjemnejšiu tému. Vieme, že aj tvoja pani manželka je basketbalistka.
A nás by možno zaujímalo, a takisto aj fanúšikov, že ako vyzerá váš deň v domácnosti. Či je basketbal naozaj témou číslo 1, že vstaneš a pyžamo hodíš do koša dobrou trojkou alebo donáškou donesieš. Ako vyzerá deň u Helmetiovcov? Tak náš deň tým, že máme malú dceru, rok a pol má naša dcera, tak ten deň sa točí veľmi okolo nej. Takže, ale určite ten basketbal je nejakou tou dominantou u nás a už aj tá naša malá dcera vie dať koš, má svoj koš malý, kde vie dať loptu do neho. Takže asi takto. A manželka si takisto rada pozrie dobrý basket, chodia pozbudzovať sem s dcerou. Takže ten basketbal je u nás určite šport číslo 1. Keď sa dá, tak si pozrieme v kľude nejaký dobrý basketbal, keď ide v telke, takže určite bavíme sa o rôznych veciach, keď sa ma na niečo chce pýtať, tak sa aj snažím vysvetliť, že prečo takto. Ja len prezradím pikošku a to, že teda rodina Maroša Helmetiho sa čoskoro rozriastie aj od druhého potomka a my samozrejme budeme držať palce, aby ste boli zdraví a šťastní, Maroš, takže toto je také moje prianie. Pre vás poďme na poslednú otázku tohto prvého kola, teda tejto základnej časti, dovolím si to takto povedať. Ak by si sa pozrel možno do budúcnosti, že kde sa vidíš o pár rokov, určite by si možno nastavil nejaké ciele. Ja sa pýtam na tie tvoje životné ciele. Čo by si chcel ešte dokázať ako človek, Maroš Helmeci, a ako tréner, Maroš Helmeci? Tak ja mám tie ciele asi od začiatku nejako spojené s tým basketom. Pre mňa, ja keď som začal trénovať, som mal 19 rokov, malé decka, tak som si dával tie ciele. Mojím cieľom bolo získať v mládeži nejaký ten titul alebo dostať sa niekde k reprezentáciám, skúsiť urobiť úspech pre Slovensko s reprezentáciou, dostať sa potom niekde k extralíge a takto. A tie ciele sa mi postupne akože nejako plnia. Samozrejme do budúcna určite tým, že som asistent a mňa tá práca baví, aj tá práca pripravovať tie videá a všetky tieto veci, tak určite môjim nejakým top snom je dostať sa do nejakého fakt skvelého, po prípade euroligového tímu, a robiť pre nich nejaký ten servis pre toho hlavného trénera. Takže to je asi ten najväčší cieľ a osobný. Asi byť dobrým rodičom, keďže čakáme už aj druhé dieťa a vychovať tie deti, aby sa vedeli správať a aby mali nejaký ten vzťah k športu a tak. Budeme ti samozrejme, Maroš, rozhodne v tomto držať palce. Úspešne si zvládol základnú časť, ideme teraz do play-off a ideme teraz na otázky od našich fanúšikov. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz všetkým, ktorí ste sa zapojili či už na Instagram alebo Facebook, pretože naozaj si vážime váš feedback alebo teda spätnú väzbu. Marošovi sme vybrali konkrétne 4 otázky, dovolím si povedať, že kombinácia 2 a 2, čiže 2x Facebook, 2x Instagram. Maroš, začneme otázkou od pána, ktorého určite budeš poznať, a otázku sa pýtal teda Michal Duchovič. Miško, my ťa pozdravujeme samozrejme veľmi pekne aj prostredníctvom tejto talk show. A mám na teba hneď otázku, kedy si pán tréner konečne oholí bradu? Pán tréner si holí bradu tak raz za 3 mesiace. Ono to možno není vidno, ale furt to skrátim. Ale že by som išiel už úplne na hladko, tak to v nejakej blízkej ani vzdialenej dobe nevidím. Miško, dúfam, že si spokojný s touto odpoveďou, tak to teda sa má rozhodol odpovedať. Poďme na otázku z Instagramu. Punto 35 sa pýta, keby si mal vyzdvihnúť iba jedného hráča v živote, ktorého si trénoval, ktorý by to bol a prečo? Je to veľmi, veľmi ťažké, lebo každý ten jeden hráč je nejaká osobnosť. Každý tomu trénerovi dá niečo. Hej? Ale momentálne asi najviac je fakt Marek Doležaj, ktorý, my sme ho volali flákač, on na tréningu možno nešiel niekedy, keď mu to bolo treba na 100%, hej, ale dotiahlo to ďaleko, pochopil aj on, že musí ísť na 100%, ak chce hrať vysoký level basketbalu, a ja mu držím palce a verím, že môže to dotiahnuť ďaleko. Ďalšia otázka prichádza rovnako zo sociálnej siete Instagram, pýta sa Andrej Islit a pýta sa takúto otázku. Ako asistent trénera pôsobíte už niekoľko rokov, táto práca vám určite dala veľa skúseností. Dokázali by ste viesť mužský tím ako hlavný tréner, ak by vám prišla lukratívna ponuka? Prajem veľa šťastia. Je to veľmi ťažká otázka. Ja mám vzťah s hráčmi z pozície asistenta trénera úplne iný ako head coach. Head coach je práve ten, ktorý ich musí držať nakrátko, ktorý musí určiť mantinely, alebo mal by určiť mantinely a mal by ich tlačiť do toho nejakého najlepšieho výkonu. Ja som tam na to, aby som im pomohol, možno poradil nejakou mojou myšlienkou, ktorou vidím, poprípade zasrandoval a
posunuli, a dobre, ja viem, že teraz sa ti nechce, ale poď urob to a bude on spokojný, tým my budeme spokojní všetci a bude kľud na tréningu. Takže je to veľmi odlišné, to trénovanie. A momentálne zatiaľ sa nejako necítim. Mne sa tá pozícia páči, mňa baví tá práca s tým videom, to pripravovanie sa nejakých vecí, sledovanie tých analýz a hľadanie tých chýb toho súpera a pomoc tomu týmu, aby sme dokázali poraziť niekoho. Ak by prišla lukratívna ponuka? Ak by prišla lukratívna ponuka, určite by som o tom rozmýšľal. Áno, nie. Ale myslím si, že už je čas na to, že keby prišla lukratívna, tak asi by som to vyskúšal. Posledná otázka je zo sociálnej siete Facebook a pýta sa Patrik Zbiňovec. Čo ťa priviedlo na dráhu asistenta trénera? Bolo to tvoje rozhodnutie alebo túžba skúsiť niečo nové? Myslím, že oboje. Ja som chcel začať ako asistent. Určite je lepšie začať ako asistent niekde v tom vyššom basketbale. Keď som prechádzal k tomu, začínal som pri reprezentácii, potom v mládežníckej, potom som išiel k tej extralíge ako asistent, pomôcť trénerovi, s ktorým som bol pri reprezentáciách. A ono to je, chcel som sa určite posunúť. Ono to je každý tréner, s ktorým som spolupracoval, či sme niečo dosiahli, alebo sme nedosiahli, mi dal toho strašne veľa. Takže pre mňa každý jeden tréner ma niečo naučil a posunul ma v tej mojej kariére. A keď budem nazbieram tých skúseností fakt dosť, tak možno, že raz budem ja ten, kto bude odozdávať tie skúsenosti nejakému inému asistentovi. Toto boli 4 otázky od fanúšikov. Teraz je tvojou úlohou, Maroš, vybrať jednu, ktorá získava 2 vstupy na najbližší domáci zápas a bude teda kontaktovaný alebo kontaktovaná prostredníctvom sociálnej siete. Môžeme si zrekapitulovať tie otázky. Miško Duchovič, kedy si teda oholíš bradu. Punto 35, keby si mal vyzdvihnúť teda toho jedného hráča v živote, ktorý to bol. Andrej Izlit sa pýtal na sociálnej sieti Instagram, že teda pôsobíš ako asistent trénera už niekoľko rokov a či by si prijal lukratívnu ponuku. Alebo Patrik sa ťa pýtal, že teda či to bolo tvoje rozhodnutie sadnúť si na stoličku asistenta trénera. Asi tá tretia. Tá tretia otázka. Takže Andrej Izlit je víťazom do vstúpenie, keď budeš kontaktovaný na sociálnej sieti Instagram a môžeš teda ďakovať Marošovi Helmecimu a sebe, že si vymyslel túto fantastickú otázku. My ti, Maroš, samozrejme ďakujeme za túto pomoc. No a ideme na posledné kolo a to budú rýchle otázky. 2 možnosti, 1 odpoveď. Myslím si, že viac nemáme čo sa k tomu ani rozprávať. Tak sme pripravení? Môžeme. Futbal, hokej? Hokej. Pivo, voda? Pivo. Kuracia alebo Vravčové? Vravčové. Partizan alebo Zvezda? Partizan. Prievidza alebo Handlova? Prievidza. Maroško, ďakujem ti veľmi pekne, že si bol hosťom v tejto časti pod krídlami. Veľmi si to vážim a držíme ti palce, aby sa ti samozrejme splnilo všetko to, po čom túžiš. Ďakujem veľmi pekne. Toto bol môj hosť, aktuálny asistent trénera BC Prievidza, tréner juniorov NBA Prievidza a víťaz slovenského pohára Maroš Helmeci. No a vy sa môžete tešiť samozrejme aj na ďalších respondentov v talk show pod krídlami. A ešte jeden dodatok na záver. Ako môžete vidieť, naša stena sa rozrastla o pohár, ktorý sme nikdy doposiaľ nezískali. A chorál s názvom Pohár je náš bude ešte veľmi dlho v našich hlavách spievať. Majte sa krásne, príjemný dobrý večer.